Čaute, tu je Tomáš z Vegasu. V tomto videu sa pozrieme na nastavovanie či už teda Leviathanu od Jeftrona, V2 aj V3, je to prakticky to isté, alebo prípadne teda nastaveniu Perun Hybrid V2, prípadne Perun Hybrid V3 a bude to mať dačo spoločné aj s Perun AB++ pre atypické mechaboxy alebo ľudí, ktorí chcú mať teda AB++, nechcú dávať procesor celý, ale chcú mať len teda tie výhody, čo má AB++ od Perunu. Ktorú procesorku preferujem ja? Za mňa výherca môj osobný je Perun Hybrid V2. S týmito procesormi pracujem už naozaj dlhú dobu. V živote som prakticky s nimi nemal problém, okrem dvoch kusov naozaj, ale na ten počet, čo používame, tak je to absolútne zanedbateľné číslo. A Leviathany takisto používame v celku často, takže takisto si nemám žiaden problém, ale môj teda šampión v úvodzovkách je Perun Hybrid V2. Na Gate procesory ako je Titan a Aster si dáme video niekedy inokedy, kvôli tomu, že každá z týchto procesorov má svoju výhodu z týchto dvoch a nevidím moc nejaký veľký dôvod používať procesory od Gateu. Takže poďme rovno na to. Začal by som Perun Hybrid V2. Má to nastavovanie skrz spúšť, niektorí ľudia to nemajú radi, ja v tom prakticky nevidím absolútne žiaden problém, je to spoľahlivé to nastavovanie, funguje to ako má, drží si tie nastavenia, nikdy s tým není problém. A poďme rovno na to. Ešte predtým, ako teda začneme s týmto videom, tak by som chcel upozorniť iba na jednu vec s peruniackými procesormi. Keď si dávate do V2 od Perunu, toto je teda už pokazaná spúšť, teda je to na demonštráciu, tak treba dávať pozor, nech všetky z týchto troch šrobov máte poriadne dotiahnuté a hlavne tento vrchný, nech vám ten samostatná nasadka na tú spúšť, nech sa vám nehýbe na tej spúšti, hej. Tak na toto len upozorním dopredu. Poďme ale rovno na to. Veci, čo budete potrebovať, samozrejme teda kartička od Perunu. Pokiaľ si teda nepamätáte všetky nastavenia z hlavy ako teda ja. Ale kartičku od Perunu, samozrejme zbraň a baterku. Nastavovať to budeme na jednej zbrani, čo sme robili v poslednú dobu. Je to teda zbraň od ENC Advanced, ale s kompletne vnútorným upgradeom od nás. Minecraft CNC-čkový mech, Maxková komora, FPS-ková hlaveň a naše kompletné úpravy. Takže poďme ale rovno na to, hej. Ja sa len pozriem, že či mám správny uhol na kamere. Výborne, dobre. Takže predtým, ako budete zapájať baterku do Perunu, Hybrid V3, Hybrid V2 Deto, pri Perun AB++ je to jedno, musíte mať fire selector na nastavení safe, kvôli tomu, aby sa vedel nakalibrovať ten fire selector na to. Ale poďme teda na to. Takže fire selector mám na nastavení safe, zapojím baterku, budem počuť jedno dlhé pipnutie. Tak, a znamená to to, motor je pripojený, procesorka je zapojená, baterka funguje, môžem ísť hrať, hej. Ale my teraz ideme nastavovať, takže poďme na tie nastavenia rovno. Ja si dám trošku bližšie kameru, nech je tam aj v celku vidieť tá kartička, výborne. Takže poďme na to, hej. Keď chcem ísť do nastavovacieho režimu na Perun procesoroch, tak musím začať tým, že zvolím si, ktorú polohu prepínača chcem nastavať. Ak chcem nastavať semi, tak začnem na semi. Ak chcem nastavať full auto, tak začnem na full auto, hej. Ale my chceme teda nastavovať polohu na semi. Takže začínam na semi, prepnem na full auto, naspäť na semi, naspäť na full auto a naspäť na semi, hej. Tak, počujem jedno dlhé pipnutie. A to znamená to, že teda nastavujem na režime semi. Prípadne, ak sa pozriete v tomto uhle skrz Magwell popod zachytom zásobníku, tak uvidíte modrú farbu. To znamená teda to, že nastavujem teraz na režim, na polohu semi, hej. Z krabice teda vám príde nastavená s jedným pipnutím. To jedno pipnutie signalizuje to, že vystrelím jeden výstrel, hej. Teraz je nastavený teda ten firing mode, alebo teda režim strelby, hej. Takže jedno pipnutie znamená jeden výstrel, dve pipnutia, 2, 3, 3, až po teda 5. A potom keď stlačím ešte raz, tak budem počuť jedno dlhé pipnutie, čo teda signalizuje full auto. Je to aj tuto napísané. Ako si prepínam medzi tými nastaveniami je tým, že vlastne stlačím spúšť, 2 pipnutia, 3, 4, 5 pipnutí, teraz stlačím ešte raz, bude dlhé pipnutie,
To znamená to, že nastavujem, že mám teraz nastavené full auto. Hej, ak stlačím ešte raz, tak na každom nastavení vidíte šípku naspäť. To znamená to, že sa vrátim naspäť o jedno nastavenie. Naspäť na začiatok toho nastavovania. Hej, to stlačím ešte raz a teraz mám nastavené na polohe semi na prepína, čiže nevystreluj žiaden výstrel. Hej, takže ale ja chcem nastavené na semi teda, alebo jeden výstrel, tak si stlačím raz. Medzi tými samostatnými nastaveniami si prepínam tým, že vlastne prepnem far selector, takže teraz chcem ísť nastaviť active brake alebo aktívnu brzdu, tak prepnem na full auto. Ja si teraz vypnem, nech to nepípe a prejdem teda do ďalšieho nastavenia, hej. Nastavenie active brake v základe vám príde na 3, odporúčam pri 95% zbraní mať toto nastavenie vypnuté, len vám to rýchlejšie zakazí motor, a viacej vám to vybíja baterku, väčší prúd potom žere tá zbraň, motor sa viacej zahrieva. Takže toto nastavenie odporúčam vždy vypnuté. Vypnem ho tak, ako som si teda predtým prechádzal tými nastaveniami, stlačím spúšť. Teraz som 4, 5 a žiadne pípnutie znamená to, že je vypnuté, hej. Ak máte naozaj nejaký extrémne rýchly build, kde máte problém s PME, Premature Engagement, tak majte to nastavenie trošku zapnuté, to zase, ale keď už si stávate takú zbraň, tak viete, ako si tá nastaviť active brake, aby ste nemali PMI. Takže idem ďalej na režim semi. Pozriem sa takto, svieti mi žltá farba znamená režim precocking. Režim precocking je vlastne po slovensky prednatiahnutie piestu. Prednatiahnutie piestu znamená to, že v základe teda vám tá zbraň končí cyklus tu. Pretočí piesť dozadu, kolos sa pretočí, piesť ide dopredu a zastaví zase v tejto pozícii. Hej, pre natiahnutie piestu znamená to, že tá poloha toho cyklusu, kde skončí kde inde na tom hrebení. Hej, povedzme napríklad v strede alebo až úplne pri konci, keď má to nastavenie na maximum nastavené. Hej. Čo toto robí je to, ak máte to teda už skoro na max, tak máte trysku vpredu, ja toto mám rád hlavne pre DMR-ka to nastavujem, lebo mám potom oveľa lepšiu odozvu a tá gulička má väčší čas sa zastabilizovať v hlavni. Napríklad to takisto closed mode režim, ja tomu hovorím, a takisto F2 od Polarstaru, prípadne Reaper generácie 2 od Wolverinu, čo sú teda HPAčkové enginy samozrejme. Jedna nevýhoda toho precockingu je to, že ten zásobník má trošku menej času na nabitie tej guličky, ale ak používate kvalitné zásobníky, delťacké PMAGy, Guardery Blueboxy, cimacké nové zásobníky a proste ak vám to zásobník stíha, tak osobne ja toto nastavenie mám rád zapnuté, takže poďme si ho nastaviť, hej. Vo väčšine zbraní toto nastavenie bude treba mať od 3 až po cca 6 je taký ideál, ale samozrejme každá zbraň je osobitná, každá zbraň chce to na trošku inom nastavení. Závisí to potom aj od toho, ako máte veľkú baterku. Odporúčam si vždycky to nastavať pri najväčšej baterke, ako máte, a pri maximálnom nabití tej baterky, hej, takže 2,6 V dokopy. Takže poďme na to. Ja si to teraz vyskúšam, povedzme, naťukám si 6 krát. Tak, potvrdím si 6 pípnutí a idem vyskúšať. Hej, podržím dlho spúšť, budem počuť jedno dlhé pípnutie a teraz to mám nastavené, hej. Tak počujem, že tá zbraň strieľa len jedenkrát, že je to rýchly ten cyklus, pozriem sa na trysku, vidím, že má trysku vždycky vpredu, to znamená to, že ten precocking mám teraz cca v... Počkajte, tak, cca v tejto pozícii, povedzme, hej. Ale môže to byť povedzme aj v tejto pozícii. Toto je teda 19 zubový piesťak z SR25, takže túto nastavenie je trošku iné, ale samozrejme ten istý princíp aj pri klasických V2-kových, V3-kových AEGčkách so 16 zubmi. Ak si toto nastavenie dáte príliš veľa, ja sa teraz idem naspäť do nastavovacieho režimu. Ak si ho dám príliš veľa, teraz sa napríklad nastavím na... Teraz sa napríklad nastavím na 8, čo viem, že pre túto zbraň je príliš veľa, tak budem počuť namiesto jedného výstrelu 2 výstrely. Čo teda samozrejme nechceme mať. Hej, chceme, aby to strieľalo jeden výstrel. To znamená, že to je príliš veľa. Takže idem naspäť do nastavovacieho režimu. Dostanem sa na precocking. A teraz zase stlačil som
Stlačil som ešte raz, ja som povedal, mal som to na 7, ale princíp je ten istý, hej. Dostanem sa naspäť na začiatok, na žiadne pípnutie a dám si to povedzme teraz na 6, hej. Teraz na 6, čo viem, že pre túto zbraň už je ideálne, lebo som teda skúšal, ale vy to budete musieť vyskúšať. Tak potvrdím, dlhé pípnutie, vyskúšam. Tak, počujem teraz, že to je ideálne, takže idem naspäť, ja si teda uvoľním prúžinu predtým. To si potom ukážeme aj na konci, vám vysvetlím, že ako si teda uvoľniť prúžinu, keď mám nastavený pre-cooking, ale odporúčam to mať prakticky si uvoľňovať prúžinu vždycky, aby ste si boli istí, hej, že tá prúžina je vždycky vpredu. Takže idem naspäť do toho nastavovacieho režimu. Ak nechcete si pre-cooking zapínať, tak len toto nastavenie iba proste preskočte. Hej, zase prepol som semi-auto, tak sa pohybujem medzi tými samostatnými nastaveniami. Pozriem sa, aká farba mi korešponduje. Teraz tam mám fialovo-modrú, čo znamená binárny trigger. To je to, že stlačím spúšť, vystrelím, pustím spúšť, vystrelím. Toto nastavenie každému odporúčam mať vždy vypnuté. Kazí to zbraň, nie je to dobré. Radšej si nastavím nejakú paranovú dávku, je to naozaj 100-krát lepšie ako binárka. Ale keby ju tak chcem mať zapnutú aj tak stlačím, jedno pipnutie zapnuté, stlačím ešte raz, zase šípka naspäť, vypnuté. Prejdem ďalej, two stage trigger, toto predpokladám, že 99% ľudí toto nastavenie bude mať vypnuté, pokiaľ teda nemáte AUGčko, ale pre AUGčko už Perun vyrába MOSFET, vyrába procesor. To vlastne znamená, two-stage trigger alebo dvojstupňová spúšť znamená to, že do stredu chodu spúšte bude mať semi, potlačím ďalej a bude mať full auto. Ako je na AUGčkách P90, hej. Takže prvé nastavenie je semi a burst, druhé nastavenie je semi a potom je full auto, tretie nastavenie je burst a potom je full auto, hej. Tak, trigger sensitivity. To vlastne znamená to, ja si to vypnem zase na jednom pivute, nech mi to tu neškrika. To vlastne znamená to, že ako mám citlivosť spúšte. Hej, nastavenie 1 je úplne vzadu a čím vyššie idem, tak tým je tá citlivosť vyššia. Hej. Ja teda si nastavím na 5. Tak, prepnem ďalej. Tak, teraz som na Rough Reduction. Ešte jeden dodatok, čo ku tomu dám. Tieto všetky nastavenia, nemusíte po každom nastavení to potvrdzovať tým, že stlačíte dlho spúšť. Kľudne môžete prejsť cez všetky nastavenia a ten procesor si to bude pamätať, hej. Ale každopádne, ak chcete prejsť z toho režimu, že povedzme nastavíte si len pre-cooking alebo nastavím si len firing mode, tak potom môžem podržať spúšť, držím, budem počuť dlhé pípnutie a to znamená to, že som vlastne si nastavil tie nastavenia dovtedy, čo som tam mal. Hej, teraz povedzme si vymyslím, nastavil som si teraz trojranovú dávku na semi, potvrdím to dlhým stlačením spúšte, Perun pípne, jedenkrát dlhé pípnutie a mám to teda potvrdené, hej. Tak, takže poďme naspäť, ja sa dostanem zase na Rough Reduction. Na slovenských a českých ihriskách som toto osobne nevidel ešte, že by to nejaký organizátor vyžadoval. Každopádne je to to, ak máte príliš vysokú kadenciu alebo zásobníky vám nestiahujú na takej kadencii, povedzme nejaké extrémne rýchle SSG-čkové setupy alebo DSG-čkové setupy, tak môžete si to vlastne nastaviť. Mám tu zase 5 režimov od 1 až po 5. Čím viacej pípnutí alebo čím teda vyššie nastavenie, tak tým bude mať tú kadenciu viacej zníženú, hej. Ale ja to teraz nechcem riešiť a podľa mňa ani vy to nebudete chcieť riešiť, takže to si prejdeme ďalej. DMR mod, alebo teda fialová farba, je to vlastne, že budem mať opozdenie medzi stlačením spúšte, hej, takže nebudem môcť spúšť spamovať, ale budem môcť vystreliť, napríklad Perun to má tak, od 0,25 sekundy až po 3 sekundy. Hej, takže je to v podstate také opozdenie spúšte vo odzvukách. Ďalej LiPo alarm, ja si teraz vypnem, aby som vedel popri tom hovoriť. Ja si pozriem teda, že či všetko sa dobre nahráva. LiPo alarm, odporúčam mať toto nastavenie zapnuté. Keď už sa vám bude pomaly vybíjať baterka, tak Perun vám z ničoho nič len tak dvakrát pípne. Keď sa to pípanie bude vo väčšej intenzite, povedzme každých 20-30 sekúnd, tak už to znamená, že tú baterku už pomaly vypojte, že už tá baterka je skoro vybitá, hej. Ale
podstate, keď vám pipne prvých dvakrát, tak môžete ešte chvíľku hrať a potom už odporúčam si vymeniť baterku, hej. Ale to aj budete samozrejme počuť. Dobre, takže samozrejme odporúčam mať zapnuté, defaultne je to zapnuté. Prejdem naspäť na DSG, ak máte DSG, tak túto stlačiť, aby to píplo, aby teda procesoru nešibalo z toho, hej. Ešte jednu vec, čo by som dodal k tomuto, ak náhodou budete mať tam bezuhlíkový motor, povedzme teda ako sú, hej, Warheady, Solinky, Nimrody a tak ďalej, tak tie pípnutia budú trošku iné, ale budete to aj tak počuť, hej. To by som len pripomenul, nebojte sa, nemáte pokazený motor, len tie bezuhlíkové motory znejú trošku inak. Takže poďme na Leviathan. Leviathan to má trošku jednoduchšie ako Pernu by som povedal. Ale je to ten istý princíp. Takže zapojím baterku. Takisto som počul pipnutie, ale trošku teda iné. Zapojil som baterku. Počkám, kým sa mi zobrazí zbraň, ktorú hľadám. Tak, mám tu zbraň, zadám PIN kód. Mne sa zdá, že... tu je napísané defaultne je 1, 2, 3, 4. Čo má teda táto zbraň. Tak, a môžeme ísť na to, hej. Takže začal by som rovno od začiatku, poďme. Prvé nastavenie máme Fire Selector, teda výhoda Leviathanu je to, že si viem nastaviť Fire Selector aj na safe, aj na semi, aj na full aute. Ja teda mám tu teda oveľa viacej tých nastavení, aký chcem, ale teda poďme na tie základné primárne, ak teda budete chcieť nejaké viacej hlbšie nastavenie, tak stačí kľudne nám napísať a radi pomôžeme. Ja chcem mať teda safe, na semi chcem mať semi a na full auto chcem mať full auto, hej. Potom tuto mám nastavenie, aké chcem teda bursty, aký chcem mať počet. Rate of fire zase, ako sme sa bavili tuto v Perune na nastavení ROV reduction, tak je to isté, hej. Ak chcem mať trošku menej, že mi zase nestíha, dám si napríklad 50% a tak, ale teda vo väčšine predpokladám, že 100% chcete mať. Active brake, teda aktívna brzda je to, čo sme si hovorili aj s Perunom, odporúčam mať toto nastavenie vypnutie, pokiaľ nemáte teda PMI alebo nejaký taký veľmi, vo väčšine v nejakých veľmi rýchlych buildoch. Precocking, túto výhoda Leviathanu je to, že si môžem to rovno takto nastaviť tuto v krabici, v mobile oveľa rýchlejšie. Takže skúsim si, podľa mňa 80 bude veľa. Počujem, že to boli dve pipnutia. Niekedy Leviathanu trvá trošku, povedzme nejaké 2-3 rany, kým sa odošle ten signál, hej. Ale povedzme 80 bolo veľa, skúsim 60. Tak, počujem, že dáva pekne jednu, takže je to ideál, hej. Zase, toto nastavenie si vždycky nastavujte s plne nabitou baterkou, aby ste nemali potom problém, že vám to bude dvakrát strieľať. Ak náhodou vám to bude časom dvakrát strieľať, tak si to zase dáte o pár percent menej. Hej, treba si to vyskúšať. Dobre, toto máme nastavené. To isté ako pri Perune platí aj tu. Ak podržím spúšť na semi dlhšiu dobu, tak sa mi ten piest uvoľní, takže podržím. A počul som aj taký polovýstrel. To znamená zase to, že teraz je ten piest maximálne uvoľnený, hej, je v tej prednej pozícii, takisto aj tríska je vpredu, takže teraz to mám tak, ako to chcem až vždycky, keď zbraň odložím, prípadne ak idem na spawn, vyhodiť si zásobník von, podržať to spúšť, aby sa tá pružina čím menej stlačala, aby tam nebol žiaden problém. Delay between shots je to vlastne v podstate ten DMR mod, že mi to nedovolí spamovať tú spúšť, ale povedzme dovolí mi vystreľovať len každých 24 sekundy teraz napríklad, hej. Nedovolí mi až teraz napríklad. Dobre, ale samozrejme toto nastavenie pri tejto zbrani chce mať vypnuté. Ďalej, Electronic Fuse. Tuto je teda nastavené na 100 A, ak chcete mať trošku nižšie. Je to vlastne to, že ak náhodou vám pôjde väčší vývoj cez tú zbraň, tak sa ten procesor v úvodzovkách vypne. Môžeme si to nastaviť na menej, prípadne na viac, hej, to je potom na vás. Low Battery Indicator si viem teda nastaviť tuto podľa toho, ako baterku používam. Mi to potom dá ten samostatný procesor vedieť, že tá baterka sa už vybíja. Low Battery Indication
to sme si teraz hovorili, external, input a output je povedzme na spúšte, alebo keď chcem stlačať spust skrz niečo iné. Output je zase na to, keď si chcem napríklad baterku spínať s tým, že vystrelím, alebo keď chcem mať zapojený tracerovú komoru. Tak, a toto potom každý si teda už sám, ale to sú veľmi také špecifické nastavenia. Tak, tuto teda máme nastavenia, kde si viem v podstate robiť takú diagnostiku. Teraz napríklad teda, ak mám fire selector na safe, tak mi nebude svietiť ani semi, ani auto, keď budem mať na semi, tak mi ukáže na semi. Teraz teda je vidieť, že to mám správne nastavené, hej. Tak, prepnem na, tuto je to bohužiaľ pokazané na tejto zbraní, na ktorej to budem pravdepodobne ešte opravať, to ešte sa musím pobaviť s kolegom z týmu. Ale keď prepnete na full auto, tak vám to ukáže full auto, hej. Ďalej, ak stlačím spúšť a držím spúšť, tak vidím, že trigger mi zasvieti a to je v podstate všetko ku týmto nastaveniam. Ďalej, čo si teda môžem ešte ďalej pozrieť, je error log. Ak náhodou nejaký error mi tu vyhodí, tak si to budem tu vidieť a viem si pekne prečítať, že čo to teda znamená, hej, a ako si to fixnúť. Optical selector calibration je vlastne kalibrácia fire selectoru. Teraz povedzme, mám teda klasickú zbraň, ktorá má aj prepnutie na full auto, pri DMR-kách teda si zvolím od DMR. Prepnem si fire selector na safe, potvrdím, tak prepnem na semi, potvrdím, prepnem na full auto. Tuto je teda ten rozdiel malý, tam budem sa musieť ešte s nálepkou trošku pohrať, ale prepnem ďalej. A potom si viem nastaviť teda tu, že kde bude mať tú aktiváciu toho samostatného režimu, hej. Dobre, prejdem na finish. Ďalej, čo tu je ešte, je optical cycle calibration, alebo kalibrácia cyklusu, hej. Takže dám vo zásobník, zajistím sa, že nemám žiadne gule. Tak. Vo väčšine odporúčam to mať na automaticky, ak náhodou budete mať nejaký problém s tým samostatným cyklusom, tak si to viete trošku pohnúť, hej. Ak tuto budete mať príliš malé tie percentá, tak pravdepodobne máte teda špinavé tie samostatné snímače cyklusu, takže treba si ich vyčistiť a pozrieť sa, či fungujú. Prípadne môžete mať ešte v tej hornej časti Leviathanu, horná časť je teda odosielateľ, spodná časť je príjimateľ, môžete mať ešte problém to, že ten samostatný kábel máte pretnutý. Dobre, a ja sa teda dám na automaticky, tak, a potom si viem ešte teda samostatnú tú senzitivitu toho svetla nastaviť, hej. Tak, napríklad dám si na 35%, povedzme, a som hotový, hej. Potom tu mám samostatné teda, ježišmaria, už je tak neskoro, že ledva viem hovoriť. Mám teda samostatné tie štatistiky tej zbrane, hej, rate of fire za sekundy, za minúty, precocking čas cyklusu na semi, čas cyklusu na full auto, aký má teda, koľko žere tá zbrana samostatná, najlepšie je, túto sú napríklad momentálne ideálne hodnoty, odporúčam najlepšie mať na semi do tých 30 A, na full auto do tých 20-25 je ideál, hej. A potom samostatné teda teploty. A nebolo by to správne video, ak by nebol problém s kamerou. Takže ešte raz pôjdeme už k tým posledným nastaveniam na tom Leviathane. Ja si teda zapojím ešte. Ešte teda máme tu toto ičko, alebo teda to, aký mám firmware, či si to chcem teda updatenúť. Alebo väčšine vám Leviathan, vlastne vždy vám Leviathan ukáže, že keď máte možnosť nového firmwareu. Hej, ak máte náhodou problémy s tým firmwareom, tak odporúčam ísť o nejakú tú verziu menej, hej. Ak po update, ak po update vám zbraň blbne, tak si to viete dať na nižšie. Potom samozrejme tu máte odkazy rôzne na Leviathan stránky. A poslednú stránku, čo máme na Leviathane, je teda počkaj, trošku si priblížim ešte. Tak, poslednú stránku, čo máme na Leviathane, už sú teda v podstate také blbosti v úvodzovkách a nejsú blbosti samozrejme prvé nastavenie jazyka, hej, ja teda môžete nazvať češtinu, ja teda mám angličtinu vždycky, tu sú potom nastavenia tej samostatnej aplikácie, že či ako chcete mať farbu a tak ďalej.
Overspin detection, ak máte precocking zapnutý, odporúčam mať vypnuté, a odporúčam všeobecne mať vypnuté, lebo len to proste pípa a neznamená to nič moc. V hĺbke selector movement je to, že sa vám far selector hýbe, keď strieľate. To takisto odporúčam mať vypnuté. Signalizáciu zvuku, ak nechcete, aby vám perun pípal, tak si to viete vypnúť. Full auto limit. A ďalej brushless motor, to je v podstate posledné hlavné nastavenie. Vždycky, keď máte brushless motory, jedno v akej zbrani, v každej jednej zbrani vždy mať active brake vypnutý, hej? A tuto už Leviathan má to nastavenie samostatne. Dobre? Takže to je všetko ku tomuto videu. Dúfam, že sa vám teda video páčilo. A ešte raz teda by som chcel povedať, že toto video bolo mierené na začiatočníkov, ktorí naozaj tie procesory majú prvýkrát. Možno tam bude pár nezrovnalostí, že niekto s tým nebude súhlasiť. Naozaj chcel som toto video spraviť tak, aby tomu naozaj každý pochopil a aby ľudia boli oboznámení s tým, ako sa to nastavuje. Hej, takže ak máte všelijaké otázky, ak chcete naozaj perfektnú zbraň z našich rúk, tak nám kľudne napíšte buď na náš Instagram, prípadne náš Facebook, radi vám odpíšeme, radi pomôžeme a radi vám spravíme zbrane poriadnu beštiu. Takže to bol Tomáš z Vekasu v dnešnom videu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.